Júna sa konal v obci Strekov športový deň venovaný hlavne deťom a ich rodičom. Akciu zorganizoval obecný úrad spolu so základnou a materskou školou. Veľmi sme radi, že môžeme dneska byť na veľmi milom podujatí v Strekove, kde naša základná škola s vyučovacím jazykom maďarským zorganizuje so spoluúčasťou rodičov a samosprávy obce Strekov spoločné podujatie pre deti, kde či v športovom, kultúrnom, ale hlavne v šikovnosti ukážu deti so svojimi rodičmi a to, že jak vedia patriť do jedného družstva a s tým vybojovať pre seba takéto milé prekvapenia pre nich, takže víťaz dostáva takéto medaily. Prekvapenie bolo pre našich žiakov, že žiacké mužstvo dostalo s podporou samosprávy obce Strekov nové dresy a to sme im aj ukázali, dneska si to obliekli, takže na ďalších súťažiach budú naši žiaci bojovať v týchto dresoch. Veľmi nás teší, že v Strekove nemáme len žiacké družstvo, ale máme aj družstvo dorastencov a okrem toho z tých dorastencov, čo ich vychováme, je aj naše dospelé mužstvo a mužstvo Strekova. Síce asi není sme v okrese medzi tými najlepšími, ale nás teší to, že len Strekovčania hrajú. Rodičia so školou, ja si myslím, že tá spolupráca je veľmi dobrá a veľmi vítaná, ale určite bojujeme aj s problémami, lebo pracovné zadelenie rodičov niekedy nedovolí to, aby mohli byť na každej akcii, takže teraz vidíme tu rodičov, niekedy tu bývalo aj viacej, dokonca aj mňa prehovorili minulý rok, aby som súťažil s deťmi, takže bolo to milé prekvapenie aj pre deti, ale aj pre mňa. Základná škola s vyučovacím jazykom maďarským v Strekove je plno organizovaná škola. Vyučovanie prebieha v 9 triedách, máme 125 žiakov a 14 pedagógov. Môžem povedať, že sme veľmi úspešná škola. Naši žiaci sú veľmi šikovní, máme veľa nádherných žiakov, zapájame sa do rôznych predmetových súťaží v každom školskom roku. Dosiahli sme veľa úspechov, máme veľmi pekné výsledky aj z predmetových olympiád, aj športových súťaží. Tento rok máme 17 deviatakov, ktorí sa rozlúčia posledný deň v školskom roku, takže 27. júna s našou školou a do budúceho školského roka, na školský rok 2014-2015, očakávame 15 nových žiačikov. Dnes máme tradičný športovo-zábavný deň, ktorý už usporiadame 5. krát s názvom Vitaj leto. Túto udalosť sme vlastne vytvorili preto, aby sme spájali rodičov, žiakov aj pedagógov našej školy, aby tá spolupráca bola ešte lepšia. S rodičmi spolupráca je veľmi dobrá, chválim túto spoluprácu, sú ústretoví, aj my sme, takže vieme riešiť rôzne situácie a každú úlohu. Tento školský rok máme 44 detí zapísaných aj chodiacich, skoro v celom počte chodia deti. V jednom triede sú zaradené také deti, ktoré majú rok od 3 do 4 rokov a v druhej triede sú 4 a 5 ročné deti, ale tu sú aj predškoláci. Tento rok máme 12 predškolákov, ktorí od 1. septembra budú chodiť do základnej školy. A o rok máme zapísaných 49 detí, tomu veľmi tešíme, lebo v posledných rokoch nemali sme toľko detičiek. Naša materská škola v tejto budove funguje rok a pol. Sme veľmi šťastní, že môžeme mať takýto krásny priestor. Sme blízko aj základnej škole, aj v obecnému úradu. Rodičia sú veľmi milí a všetky podujatie, ktoré máme, oni v plnom počte podporujú a
Mali sme krásne podujatie, ako napríklad Vianočné, tam rodičia svoje výrobky, ktoré sme robili celý týždeň po obede, tam predávali a veľmi peknú sumu z toho získali do svojich fondov. Z týchto peniazov chodíme na výlety, včera sme boli tiež a kupujú deťom krásne hračky a čo potrebuje materská škola, aj oni k tomu prispejú. A aká udalosť nás čaká v Strekove najbližšie? Začiatkom júla, 5. júla, srdečne pozývame na Dni obce Strekov, kde vítame naše partnerské obce z okolia, aj z Maďarska 3 obce, aj zo Slovenska. Takže bude to pestrý športový program, ale aj kultúrny a večer bude živá hudba s kapelou Class Fox Celsius Maďarska.